Čaute, moje meno je Tomáš Hostinský, venujem sa enduro disciplínám ako cross country, super enduro a podobne. Používam ortézy od firmy Brace to Race. Inak používam tieto ortézy aj na zimné športy, hlavne na ski alpinizmus, keďže som mal zranené koleno v minulosti, aj operáciu. Takže tie ortézy sú veľmi ľahké, veľmi pohodlné, dobre sa v nich cítim. Polenačka je tiež dobre dizajnovaná, má takú výstielku, taký vankušík, takže keď mám aj úzké gate, tak netlačí na jablčko, čo je veľmi dobré. Celková stavba tej ortézy je veľmi pevná, takže v krízových situáciách podrží. Ďalej, čo sa mi páči veľmi, je spôsob, akým robia merania. Oni vlastne urobia 3D sken celej nohy a podľa toho potom vyrábajú tú ortézu. Takže tým pádom to vedia urobiť na 100%, že to sedí, a poprípade to prispôsobia tak, aby ste boli spokojní. Ponúkajú aj servis tých ortéz, je na to záruka, takže čokoľvek dá sa s nimi. Chcem sa poďakovať firme Brace to Race za to, že mi dáva pocit takého bezpečia a istoty, keď jazdím na tej motorke a robím tie kvázi rizikové športy na tie kolena. Takže ďakujem.